je čas dediny, kde tradície, ako sú tu dneska v Podlaviciach, boli udržiavané a veru sme sa na tie fašianky vybláznili, napiekli sme šišiek na východe, keďže som z východného Slovenska, sa tomu hovorilo krepli. A mali sme maškárny ples, mali sme zábavu, takže a potom sme už naozaj tých 40 dní pôstili, aby sme sa na Veľkú noc mohli znova vyšantiť do sytosti. Spíname ruky nad tvojou stratou a voláme, vráť sa nám. Dnes sa rozlúčime s našou premilou pastou, našou milou. Áno, ináč, ako spoločnou modlitbou všetkých riešených a poctivých ľudí, občanov našej obce. Pripomíname si tvoj posledný fašianový. Volám preto všetkých tých, čo pijú, ale aj tých, čo nepijú.
nežijú, lebo aj tí zomrú. V poslednej modlitbe za 7 dní pašerdujú. 7 dní bolestný iba sa opýta. Budeme rozjímať, kde sa opila. Prvý raz rumpla. Druhý raz v domčeku. Tretí raz v fujku. Čtvrtý raz vo vieche. Piatý raz u Nováka. A keď prišla sem, opila sa zás. Posledné s Bohom dáva basa všetkým tu prítomným aj neprítomným. Lúči sa s vami basca naša milovaná Hrmla.